Bábkové divadlo v Košiciach sa rozhodlo prispieť k rozvíjaniu detských umeleckých zručností. Vytvorilo detskú bábkovú dramatickú družinu, ktorej podstatou je podchytiť talentované deti vo veku 7 až 14 rokov. Dôvodom otvorenia detskej bábkovej družiny je naliehavá potreba poskytnúť priestor deťom, aby sa realizovali priamo v bábkových inscenáciách. Prvotný impuls, vlastne, prečo sme sa rozhodli založiť túto detskú bábkovú dramatickú družinu, vznikol z takého popudu prepojiť profesionálne divadlo, bábkové divadlo, ktoré je smerované hlavne k detskému percipientovi, vytvoriť aj takýto ansámbl, ktorý by tvorili deti. Deti, ktoré vynikajú v niektorom z muzických umení, budú vedené odbornými pedagógmi, ktorí im pomôžu pri zdokonaľovaní a rozvíjaní ich talentu. Medzi najdôležitejšie kritériá pri vyberaní detí do divadla sú predovšetkým rečové, spevácké alebo tanečné danosti, ale samozrejme aj improvizačná schopnosť. Ja sa asi budem skôr pozerať na tie také rečové danosti detí, pretože samozrejme je to veľmi dôležité v divadle, aby deti sa vedeli vyjadrovať, aby ich bolo počuť do každého radu a aby s jazykom a s rečou vedeli pracovať. Deti budú mať možnosť tvoriť a naučiť sa možno nové postupy, ako pracovať dramatickou formou, možno aj prostredníctvom materiálu, prostredníctvom bábky. Je to trochu iná forma, iný typ divadla, než možno niekde inde na umeleckých školách sú zvyknutí pracovať. Najtalentovanejšie deti by sa mohli predstaviť s vlastnou hrou aj na obľúbenom festivale Virvar. Súčasťou vzdelávacieho procesu budú pravidelné workshopy a divadelné dielne, určené aj pre verejnosť. Pre Delkej Viktória Adamečková.